zabezpečovali toto podujatie. Naozaj je to udalosť, je to akcia, ktorá je náročná, venujú tomu svoj čas, ale hlavne ochotu to, aby sa v Zeleniciach niečo dialo a aby sa tradície, ktoré niekedy zaviedli naši starí rodičia, aby sme ich udržiavali. Takže ja týmto všetkým ďakujem. Ďakujem vám, že ste prišli a ja už teraz vítam medzi nami a som veľmi rada, že si uvoľnil svoj čas náš kamarát DJ Peter Šimo. Som rada, že medzi nás prišiel. Ďakujem, bavte sa, príjemnú zábavu. Ja ďakujem pani starostke za úvodné slovo, no a samozrejme ešte raz všetkých veľmi pekne vítam na Fašiangovej veselici. No a samozrejme všetkým vám želám dobrú zábavu, dobre si to zaviesťte, dobre si to vypite, dobre sa to cítite. No a všetkým ešte raz príjemnú a ničím nerušenú zábavu. Samozrejme, kto má chuť, nech sa páči, si môže nejak hopsnúť v tanečnom kolečku, ktoré práve v tejto chvíli by som vám zahral po prvé toho večera. Takže dámy a páni, ešte raz vás pekne veľmi vítam. Yeah.